Videli ste bombastickú show. Fakt top predstavenie. Bavilo mne to veľmi. Nadšené ovácie. Ty si absolútne dokonalá. Sašo, prešeno. Aj prekvapivé vypadnutia. Adriánka, je nám to veľmi ľúto. Budeš nám tu chýbať. Kristián, mrzí ma to veľmi. Ďakujem všetkým, čo ma prišli pozrieť zo Slovenska. Sledujte finálovú osmičku a špeciálne vystúpenie hviezdnych hostí. Súťažiaci budú dávať duety s VIP hostiami. Odteraz rozhodujú iba vaše SMS hlasy. Všichni sme skvelí, tak posielajte hlasy. The Voice Česko-Slovensko. Druhý živý prenos. Pozor, už túto sobotu o 20:25 na Markíze.